Ahoj. Prepáč, nečakali sme na teba, už sme jedli. Ale v pohode, zdržala som sa v čistiarni. To je iba dezert, predtým sme mali sendviče. Zničili mi tam kabát. Ten pekný, nový, čo si kúpila túto jar? Áno, ten. Veril by si tomu? A nebo sa preplatia ti to. Mám určite na to poistku. No, to som sa ja myslela. Ale nie, nie sú si istí, či ma môžu odškodniť. Nie sú si istí, chápeš? Hodinu som sa tam naťahovala s vedúcim, aby som sa dozvedela, že on je iba vedúci a on to nemôže vyriešiť. Aj musí sa spojiť najprv s majiteľom. A kde je majiteľ? Neviem, na chate na Donovaloch. Mám ju volať. Ja mu radím, aby mi zavolal čím skôr. Ja tak neznášam Donovaly. Spravím ti sendvič? Nakon som naštvatá, že vôbec nemám chuť jesť. Inak čítal som dosť zaujímavý článok o náladách. Hej, o nálade, ja mám super náladu. Ja mám úplne výbornú náladu na to, že mi práve znižili môj najlepší kabát. Ale nie, nevie, toto by ťa mohlo zaujímať. Mohli by poznať inokedy, teraz čakám tam telefonát. Ale pozri, americkí vedci, najnovšie štúdie zistili... Oli, daj mi pokoj s americkými vedcami a ich štúdiami. Každý týždeň vyjde nejaká nová štúdia, ktorá akurát vyvráti tú predošlú. Je to úplne na nič. Máš pravdu, amici sa dosť mýlia. A čo píšu tí tvoji americkí vedci? Tak to chceš vedieť? No čo, ako by ma to zaujímalo? No, tvrdia, že ľudia, ktorí jedia ovocie, obzvlášť jablka, majú následne lepšiu náladu ako tí ostatní. No. Haló? Vy ste majiteľom toho bordelu, ktorému hovoríte, či stiahli, tak ma teraz počúvate. Dobre, ale do jakým budem hovoriť iba raz, to čo malo by sa znamená? No, myslím, že tú štúdiu môžu zahodiť. Ja.